Toto je jedna z najúspešnejších slovenských spisovateliek Evita. V čase, keď rukou napísala svoju prvú knihu. A takto vyzerá jej o pár rokov mladší manžel. Teda presnejšie vyzeral v 80. rokoch. V detstve toho veľa nenachodil, ale neskôr rozbehal seba aj svoj biznis. Volá sa Pavel, podniká a Evita sa s ním zoznámila v tlačiarni, kde tlačila svoje knihy. Zo začiatku netušila, že ten pán z tlačiarne je aj námorný kapitán. A že na pravidelné dovolenky na lodi nebudú chodiť len štyria s jej dvoma deťmi, ale šiesti. Dnes už sú s malým Kubom siedmi a keďže obaja majú okolo seba naozaj veľa známych, často bývajú na chatách a žúrkach aj triciati. Táto Evitovka Evite a Pavlovi naozaj vyšla.